Ahojte, milovníci dorám. Tento raz sľuby treba splniť. Prinášam vám druhú sériu seriálu One Fine Week. Táto séria sa začína dialógom medzi Dae-Jun a jej priateľom Jungom o oslavách, ktoré spolu organizujú, po ktorom sa on postaví a začne pre ňu tancovať a spievať. Vzhľadom na Jungovú slávu zostáva ich vzťah naďalej utajený. Neskôr sa s ňou rozlúči a po niekoľkých minútach jej zavolá, aby jej povedal miesto, kde pre ňu ukryl darček. Na druhý deň Jung nečakane príde do kaviarne, v ktorej Dae-Eun pracuje, a povie jej, ako veľmi mu chýba, keďže sa nemôžu ukazovať spolu. O niekoľko dní neskôr jej najlepšia kamarátka navrhne usporiadať oslavu Dae-Juniných narodenín, no ona pozvanie odmietne, pretože ich plánuje osláviť so svojím priateľom. V noci sa však stane, že po pripravení večere a po hodinách čakania sa Jung neobjaví a neodpovedá ani na jej hovory. Uplynú 2 dni a Dae-Eun o ňom stále nič nevie, preto zavolá do jeho spoločnosti, ale keďže si myslia, že ide o fanúšičku, nedostane žiadnu odpoveď. Zrazu zapne televíziu a uvidí Junga, ako poskytuje živý rozhovor, takže si uvedomí, že jednoducho pokračoval vo svojom živote bez toho, aby ju vôbec kontaktoval. Veľmi zlé, Jung! V tejto situácii príde kamarátka Dae-Jun k nej domov a nájde ju vo veľmi zlom stave kvôli obrovskému smútku, ktorý prežíva pre Jungovú neprítomnosť. Jej ako správna kamarátka nalieha, že ju Jung nemiluje. Dae-Jun tu odmieta prijať a ospravedlňuje ho tým, že predpokladá, že na to musí mať nejaký dôvod. Neskôr vidíme Junga, ako sa rozpráva so svojím asistentom, ktorý mu odmieta umožniť telefonát na príkaz svojho šéfa, ktorý sa po tom, čo sa dozvedel o Jungovom vzťahu s Dae-Jun, rozhodol kontrolovať umelcov telefón. Zároveň je Byul na stretnutí so svojím manažérom a so svojím šéfom, ktorý jej prikáže zúčastniť sa programu, v ktorom sa bude musieť stretnúť s mnohými slávnymi ľuďmi, aby nacvičili pieseň. Potom jej asistent, vzhľadom na jej neochotu zúčastniť sa programu, znovu navrhne kontaktovať Dae-Jun, aby ju zastúpila. Neskôr sa objaví Jung, ktorý sa rozpráva so synom svojho šéfa menom Eden, ktorý, hoci je tiež slávnym umelcom, žiarli na Junga, pretože si myslí, že jeho otec uprednostňuje jeho pred ním. Medzitým príde Byul za Dae-Jun, aby jej navrhla novú výmenu a nalieha na ňu tým, že jej pripomína riziko pokračovania v spoločnosti a to, že znovu bude môcť vidieť svojho priateľa. Takže ona súhlasí a spolu sa dohodnú, že to bude posledný raz. Potom, čo od Byuliného manažéra dostane údaje o slávnych ľuďoch, ktorých spozná, sa Dae-Jun na druhý deň nervózne dostaví do domu, kde sa bude program nakrúcať, a začne sa s nimi rozprávať. Netrvá dlho a všimnú si, že sa správa trochu zvláštne. Jedna z nich, ktorá Byul zvyčajne prenasleduje, ju čoskoro upozorní, aby si dala pozor, ale ďalší zo slávnych sa objaví, aby ju varoval, nech sa od nej drží ďalej. A zatiaľ, čo sa s ním rozpráva, v diaľke uvidí svojho priateľa Junga, ktorý po skončení telefonátu odovzdá svoj mobil Edenovi. Potom sa ukáže scéna, v ktorej Jungov šéf ukáže Jungovi jeho fotografie z Dae-Jun a, keďže si myslí, že ide o Byul, rozhodne sa kontrolovať jeho telefón zo strachu, že jeho vzťah ovplyvní jeho spoločnosť. Potom sa Byul vráti do kaviarne a oznámi svojej kolegyni, že tam bude opäť dočasne pracovať. Neskôr sa umelci rozhodnú náhodne vytvoriť dvojice, aby nacvičili vystúpenie, a ako prvý tvoria prvú skupinu Eden a Byulina prenasledovateľka. Keď príde rad na Junga, zistí, že mu pripadla Dae-Jun, ale keďže si myslí, že ide o Byul, zo strachu, že zraní svoju priateľku, klame a vyberie si za partnerku inú umelkyňu, čo v Dae-Jun vyvolá sklamanie. Neskôr Jung osloví Dae-Juniného kolegu menom Do-Hyun, aby jej odovzdal odkaz, ale on to odmietne a vyzve ho, aby sa s ňou porozprával sám. O niekoľko minút neskôr Dae-Jun nahráva rozhovor, v ktorom jej gratulujú k úspechu jej predchádzajúceho programu, čo ju znervózni, pretože sa obáva, že by mohli odhaliť, že nie je skutočná Byul. Neskôr, keď sa rozhovor skončí, povie Dae-Jun Do-Hyunovi, aby Jungovi odkázal, že sa s ním chce stretnúť. Nastane však noc bez toho, aby mal možnosť sa s ním porozprávať. Pred spaním nájde vo vrecku Jungov odkaz, v ktorom navrhuje, aby sa ešte tú istú noc stretli tajne mimo kamier. Na druhý deň vojde do kaviarne jeden z najväčších Byuliných fanúšikov
a prekvapene sa jej spýta, či je naozaj ona. Ale ona mu povie, že sa iba podobá na tú umelkyňu. Nepodarí sa jej ho však presvedčiť a nervózne ide povedať svojej kolegyni, čo sa stalo. Keď sa vrátime k Dae-Yoon, vyjde z budovy, aby sa stretla s Jungom, ale ukáže sa, že Byulina prenasledovateľka a jej spoločník Eden sú tam schovaní, aby ju nahrali a pokúsili sa rozbiť vzťah, o ktorom si myslia, že existuje medzi ním a Byul. Neskôr sa ukáže, že rovnaký odkaz poslali aj Jungovi. Keď sa však objaví, chytí Daeon za ruku a vojdu do skladu, aby ich nemohli natočiť, a v tom okamihu je nechtiac spadne telefón na zem. Keď sú vo vnútri, začnú sa rozprávať a Jung jej prizná, že vedel, že je to Dae-Yoon hneď ako si prečítal odkaz s Byuliným menom. Rovnako tak jej po vysvetlení dôvodu, pre ktorý ju nemohol kontaktovať, Dae-Yoon situáciu pochopí a uistí ho, že voči nemu necíti žiadnu zášť. Kým sa obaja rozprávajú, Do-hyun ich dvoch pozoruje spolu od dverí skladu a, poháňaný žiarlivosťou, potom Junga vyzve, aby sa od nej držal ďalej, pretože si myslí, že ide o Byul. O niekoľko dní neskôr sa Dae-Eon a Do-hyun chystajú na fotenie. Ukáže sa však, že jej šaty nie sú v jej veľkosti, takže ju jej kolega prikryje svojou bundou a žiada vysvetlenie od zodpovedných. Keď sa dozvie, že Byulina prenasledovateľka vzala Dae-Eonine šaty, prizná, čo sa stalo. Pred prítomnými čím nechá viničku bez slov a bez toho, aby vedela, ako reagovať. Neskôr sa ukáže Eden, ako používa telefón, ktorý Dae-Eon stratila pred budovou, takže sa ho Jung bez úspechu pokúša získať späť. V tej chvíli sa však objaví ďalšia z umelkyň menom Hwain a podarí sa jej vytrhnúť mu ho z rúk. Potom ho odovzdá Jungovi, aby ho vrátil Dae-Eon a zároveň ho upozorní, aby si dával pozor na Byul, čím dáva najavo, že je doňho tiež zamilovaná. Neskôr sa Jung opäť tajne stretne s Dae-Yeon a potom, čo jej vráti telefón, ju uistí, že ostatní už o ich vzťahu vedia a že nie je dôvod sa skrývať. Uvedomia si však, že by to mohlo poškodiť jeho spoločnosť aj Byulinu spoločnosť. V kaviarni jej Byulin fanúšik povie, že si je istý, že je to ona, takže po odchode z toho miesta kontaktuje Jungovú spoločnosť a oznámi im, čo sa stalo. Takže sa nasledujúci deň táto spoločnosť spojí s Edenom a naliehajú na neho, aby sa uistil, že informácia, ktorú dostali, je skutočná. Ako plynie čas, Jung si všimne, ako sa Do-hyun postupne približuje k Dae-Yeon, čo sa mu vôbec nepáči. In, aby sa ho pokúsila potešiť, vyleje Do-hyunovi pohár vody, zatiaľ čo sedí vedľa Dae-eun a podarí sa jej ich oddeliť. V noci, kým sa Dae-yeon sprchuje, Hwa-in zdvihne hovor na jej telefóne a zistí, že sa v skutočnosti volá Dae-yeon a nie Byul, ako si všetci myslia. Medzitým Eden povie Byulinej prenasledovateľke, čo sa stalo a akú úlohu mu zverili. Neskôr Hwa-in prizná Dae-yeon, že vie, že je podvodníčka, takže jej ona povie celú pravdu a požiadajú, aby túto informáciu udržala v tajnosti. Neskôr Do-hyun uistí Junga a Dae-yeon, že o ich vzťahu vie a zaželá jej všetko najlepšie, pričom ju vyzve, aby ho vždy požiadala o pomoc, keď ju bude potrebovať. V noci sa Byulina prenasledovateľka zmocní Dae-eoniného telefónu a pošle jej správu, aby prišla na podujatie, ktoré bude organizovať spoločnosť programu. Keď však svoj plán povie Edenovi, ten ju vyzve, aby s tým prestala, pretože jej úmyslom je uškodiť iba Jungovi. Na druhý deň, kým Jung pracuje s Hwa-in, príde Byul na miesto podujatia a Eden ju v diaľke zbadá len chvíľu predtým, než sa stretne s Dae-yeon. Neskôr sa Byul stretne s Dae-yeon, ktorá sa jej prekvapene spýta, čo tam robí a ona odpovie, že to bola práve ona, kto ju kontaktoval prostredníctvom správy. V tej chvíli sa v miestnosti objaví Byulina prenasledovateľka spolu s viacerými novinármi. Prichádza však Do-hyun, ktorý potom, čo novinárom povie informácie o Byulinej prenasledovateľke, dosiahne, že odídu bez toho, aby odhalili Dae-yeon a Byul. Takto, ešte pred začiatkom svojho vystúpenia, Do-hyun uistí Dae-yeon, že vie, že nie je Byul a ona nakoniec znovu prizná celú pravdu ďalšej osobe. Potom spolu spievajú a aj tak sa im podarí podať skvelé vystúpenie. Nahnevaná tým, čo sa stalo, povie Byulina prenasledovateľka všetko Edenovi a požiada ho o pomoc. Keď ju však odmietne, zavolá jeho otcovi a obviní ho z toho, že chce uškodiť Jungovi a teda aj jeho spoločnosti. Keď sa o tom otec dozvie, uštedrí svojmu synovi facku
a on mu sľúbi, že odhalí Beulah, aby mu predišiel problémom. Takto chytí Beulah za ruku a vtrhne s ňou na pódium počas Juniného vystúpenia. Potom Beulah prizná prítomným celú pravdu, vezme na seba zodpovednosť za všetko, čo sa stalo a potom Jung chytí mikrofón a vyzná svoju lásku Dae-Jun. Bože, aký rozruch! O niekoľko dní neskôr sa ukáže Dae-Jun spolu s Jungom, ako poskytujú rozhovor a radosť, ktorú konečne cítia, keď sa už nikdy viac nemusia skrývať. Po stretnutí so svojím šéfom je však Jung prinútený odísť na 1 rok, aby vyrovnal straty, ktoré spoločnosti spôsobil. Takže mu neostáva nič iné, len sa rozlúčiť s Dae-Jun a Dae sľúbiť, že na ňo nezabudne a že on ju už znovu neopustí. Keď odchádza, zavolá jej a ona objaví ďalší skrytý darček. A dni plynú a cez videohovory zostávajú v kontakte. Beulah jej navyše zavolá, aby jej poďakovala za pomoc a za to, že za ňu znášala kritiku ľudí. Zrazu sa Jung, zatiaľ čo ona pracuje v kaviarni, vráti zo svojej cesty a sľúbi jej, že už znovu neodíde, čo vyvolá radosť Dae-Jun, ktorá ho uistí, že ho miluje a že vždy zostane po jeho boku. Ach, aký krásny príbeh. Veľmi sa mi to páčilo, teraz mám nahromadených veľa pozdravov, takže tu sú narýchlo. Pozdrav pre Ezekiela, Ale, Soniu, Analiu, Luz a Visiliu. Nakoniec sa prosím prihláste na odber so zvončekom. Ďakujem za pozretie a dovidenia na budúce.